Začali sa prvé televízne noviny na Markíze. Vítajte pri ich sledovaní. Príjemný dobrý deň. Na stavbe rýchlostnej komunikácie R4, ktorá bude spájať Košice s maďarským hraničným prechodom Milhosť, vystriedali robotníkov pyrotechnici. Na stavenisku sa totiž našli náboje a munícia z druhej svetovej vojny. Chlapci, máme silný signál. Nebezpečný arzenál našli v miestach, kde v čase vojny viedla frontová línia, presne v lokalite, kde boli bunkre a zákopy zrejme nemeckých vojakov. Munícia a náboje sa našli pri vytyčovaní cesty a pri odnášaní zeminy. Robotníci na miesto okamžite privolali pyrotechnikov, ktorí nájdenú muníciu zneškodnili. Tieto práce sú nutné z hľadiska tomu, že jednoducho buldozer alebo nejaké rýpadlo, aby náhodou nevybuchol. Stavenisko je dočasne uzavreté, je možné, že v zemi ešte oveľa viac arzenálu. Našli sme kovové časti, ako aj vybuchnutú nábojnicu a takisto časti z delogreckého granátu. Momentálne sa so špeciálnymi prístrojmi centimeter po centimetri prehľadáva celý úsek, aby sa mohli mechanizmy vrátiť na stavenisko a pokračovať v prácach na rýchlostnej ceste R4. Marian Ujházia, Marek Gudiak, televízia Markíza.